tvrdí, že ste kus vola. Už vaša je to smola. Iný flak sa ťažko zbýva, preto vás na súboj vzýva. Vy ste sa zbláznili. Kvôli flaku vy, aby ste vás zabili? Sí, signor. Señorita! Camarde! Victorio! Victorio! Môj pán vie, kedy vyhral, pane, a preto modlite sa, lebo šťastie stalo aj na vašej strane. A teraz ešte domov, pravde sa vám niečo stane. Victorio! So ženou doma byť, to sa mi už nepáči. Variť mi a obšťastňovať ma, to sa jej už neráči. Veru, ale to však hlúpe netušili, že k neverená s kým to prinútili. Nájdem si ja mladú devu, naivnú princezničku, ukradnem jej voštek a chytím ju za ručičku. Ručičku. Musíš sa už pripraviť. Tam jedna prichádza. Spôsob, akým zriem ju kráčať, hlúpu hlavku prezrádza. Mladá, hlúpa, neskúsená, pre mňa ideálnym cieľom. Po troške lichvotok a vína zavalím ju svojim telom. Zdravím, malička. Čo tu takto sama? Nebojíš sa prepadnutia, taká krásna dáma. Ďakujem za uznanie. Dobrý deň vám želám. Iba túto kúsok na trh letím. Strach o seba nemám. Hej, veru, dievča, ale to nerobíš dobre. Mesto nebezpečie skrýva. Horšie ako stretnúť vraha, ktorý ti pred tvárou dýkou myhá, je stretnúť úchyláka, ktorý ukáže ti svoj. Nesmieme čest strátiť. Musíš jej to vrátiť. Daj mi pusu na líce. Prekročil ste hranice. Mrzí ma to velice. Hej! Nie, nevyhráte. Rozsekám vám kordon gate. Taká už ju máme. Nie, ešte sa s ňou iba hráme. Hej! Už mi leží pri nohách. Rozstúpem ju ako hráš. Pane, veď vy ste vrah. Hej! Tak pomaly. Jeden tu už v krvi leží a druhý, čože, domov beží. No, ty ma pustíš? To som rád. Bežím, že neumyť riad. Páni, som rád, že ste prišli, že sme sa tu takto zišli. Tu pán Peter, pána Žána, k súboju vyzýva, bo ten vo svojom klobúku krajšie pero skrýva. A ja výzvu príjmam a klobúk s perom svojim víťazovi venujem a za tým si stojím. Tak páni garde, bez ďalších rečí, do súboja sa dajte a siahnite pomeň. Len sa pekne pripravujte. Neženie nás nikam čas. Som skúseným duelantom. A vyhrám aj tento raz. Tak to vás najprv opravím. Ja vás najprv pozdravím a následne týmto mečom popravím. Fuj. Prepáčte, ak si ona bola. Skolila by snáď aj vola. Šašo? Kdeže sme to boli? Trochu ma to bolí.
Život si smieme ponechať. Ak vám vašu zbraň vrátim a budeme bojovať. My s tým však nič nemáme. A preto načej padáme. Bežte si kam len chcete. Aj tak trestu neujdete. Tak, a už ich máme. Do žalára dáme. O nie, nie, milé stráže, žalár ma neťahajte. Hrad tu na plný vešec mám. Celý si ho ponechajte. Tak to už je iná reč. Daj ho sem a padaj preč. Ďakujem. Nažiajme švit. Nažejkeš? Polku ty. A polku ty. Sme obaja Bohatí. Ver to.